Čaute ľudia, práve som ukradol Gestronový kanál, dúfam, že sa to nedozvie. Ideme Čo robiť si všeličo, čo sa mám zase... Počkaj, to je nedorozumenie, Čo? tu sú ľudia a ja... Čaute. Ideme točiť video. A o čom? Hečovanie, Už zás. áno, Ok. tretiu epizódu. Tak, poďme na to. No, takže už sme tu na. A dneska v tomto videu, dámy a páni, prestaneš byť. budeme hečovať dvoch dinoch, nie na ktorý je. Potom ukážeme Golden Egg. Prestanú byť. Vieš čo? Tu máš ešte jednu východnú, tu máš. A už buď ticho, dobre? Aspoň pri mojich videách. Dobre. Takže ako som spomenul, budeme otvárať dve vajíčka, Golden Egg si ukážeme a... Čo? Ukončíme video asi, ne? No, to je náš plán na dneska. No. Dúfam, takže začíname Golden Eggom. Uvidíme sa u Golden Eggu. Takže, už sa nachádzame pri Golden Eggu. Najhoršie je, že tento update vyšiel tu na boss, takže chceme byť potichu. Ale nahlas vám ukážeme Golden Egg, takže Gestron vám ukáže, jaký bude. Dobre. Jak získať ten Golden Egg. Takže prídete tu na ku novej mušli, no ona je ešte celkom stará, ale je to proste mušla. Potom dáš akože takto, ideš fúkať bublinky. OK? Tak, budete fúkať a potom sa toto otvorí a dnu bude zlaté vajíčko, to zoberete, to zmizne a budete mať plus 1000 goldov. Takže ešte názorná ukážka nebude, ale ukážeme vám oktopusa tu na chapadlo. Tak, Takže dúfajme, že nás nezabije. áno, cestou späť. Takže Tak, vidíme sa teraz ideme kreknúť vajíčka. Áno, Tak čau. čau. Tak, to už sme kreknuté. krekli vajíčka a ideme na... Čo? Hečovanie. Jupi! Ja. Vidíme sa tam. Takže, už sa nachádzame na mieste, kde budeme čo robiť? Hečovať vajíčka. Presne, aké je vajíčka? Tu na Getiesaurus a Spinosaurus. Takže, ideme na to, lebo Áno. už toto točíme 13. krát asi. 13. krát. Áno. Takže, poďme na to. Urobilo to. OK. Ty už to robíš? Hečuješ? Tak možno spolu. OK, počkaj, podal. Ideme naraz. 3, 2, 1, hop. Okay. Ja som troška skôr, nevadí. Ideme robiť random veci. Ideme si užívať muziku. Áno. OK, ja to mám. A... Yeah! OK. Joli ma... Dámy a páni, práve som dostal matku. Ja neviem, čo to je, neviem to rozpoznať, ale mám pekného ružového. Takže, asi sa dneska s vami lúčime. Áno. Dúfame, že máte parádny deň, bo my máme už konečne dobrý deň, keď sme to konečne dotočili. Juhu. A dovi! Na koľkých odberateľov by si sa Halil? odhalil? Na 100 000.